Jo, takže čaute ľudia, ja vás dám u môjho nového videjka, no v dnešnom videjku budeme hrať Berry Surprise Zomby. Je to prvé videjko z Robloxu a ideme na to, dáme easy, dáme first person, no a ideme na to. Inak táto hra, neviem, že je zlá, len tento update, čo sem dali, tak by som ho prekážky sú dobré v update, to je dobré, ale tie coiny mi tam vôbec nesedia v tejto hre. Neviem ako vám, kľudne mi to napíšte do komentárov. Čo ma hituješ, mám ťa zabiť? Nechaj ma. Jak ma hitoval? No teraz som... Ne, mne sa otvoril shop. Ty kokso, ľudia, ideme riadne. Aha, chytil nás, GG. On je teraz na tom najlepšom mieste. A vlastne už môžeme bežať tam. Tak. Mne sa zdá, že som prvý, čo má najviac coinov, takže som za to veľmi rád. On ma strká. On ma strčil, ten čávo. Tak, ideme riadne. No, inak, na to, čo som videjko z Geometry Dash Back on Track, chodite si ho rozhodne pozrieť po tomto videjku, ak ste ho nevideli. A kto je na tomto kanále nový, rozhodne dajte odber, už máme 25 odberateľov, chvíľku máme 30 odberateľov a zase natočím také videjko. Také dlhšie. Môže byť kľudne z Doors a za 50 odberateľov môžem streamovať, takže by som veľmi rád chcel streamovať Doors alebo nejaké tie hry ďalšie, lebo mňa to baví. Mňa toto baví natáčať videá na YouTube, neviem ako vás. Čo poviete, prežijem to? Ľudia, čo si? To som prežil len tak. Tak oni sú pomalí, títo policajti, ale vždy sú vám na nohách, takže nie, že mi dá reconnect, lebo aj keď teraz som sám doma, ale hádam, my nemáme zrovna najsilnejšiu Wi-Fi, tak preto. Tak ideme hore. Máme 2 minúty 50, okej. Máme security, toto není ľahké, ľudia, toto není ľahké. Ideme. Tak. Ja som to raz dal na prvý pokus, ale neviem, či sa mi to aj teraz podarí dať na prvý pokus. Ale keď už som túto hru hral miliónkrát, no tak by to nemalo ísť ťažko. Hop. Yes, sir. Máme to. Čau, ty tu strážiš, okej. Čau, tam stráži. Storage room, sa mi zdá, že tam máme ísť. Hej, máme... Sa mi zdá, že respawn, nie regen, vole. Respawn. Keby som skapal. Ale neviem ani, čo to je za tlačítko, ešte som neskúšal, čo robí to tlačítko, no tak. Hádam, dačo užitočné. No, zatiaľ idem najlepšie, ako sa mi dá. Inak, ľudia, musím povedať. Tak. Seriózne, tú minihru, ktorú som dal teraz na prvý pokus, tam s tým speedom, tak to 50% ľudí nedá ani na 20. pokus, lebo to je jedna z najťažších. Opa. No veď, skoč tam, dobre. Ešte pôjde, počkajte. Jaj, lebo ja som zvyknutý, že tam sú schody. A oni sú iba tu, no. Či oni tam ani neboli? Schválne mi to napíšte, všetko mi to napíšte. Stále nemám ten mikrofón.
takže stále počúvate tie buchnutia. Keď držím ten mobil v ruke, tak... Inak bol by som veľmi rád za úspech na tomto videjku, takých 100 zliadnutí, takých 20, no 20 je veľa, takých 10 lajkov stačí, aby ste ma podporili, dokopy všetci. Keď na tomto videu bude 10 zliadnutí, tak 10 lajkov a pochybujem, že toto video budú pozerať vôbec ľudia až do konca, takže kto toto pozeral sem rozhodne, dajte like, ak ste ešte nedali. Nie. Ja som sa zľakol, že ja padnem úplne dole, kámo. Ja som sa teraz dobre zľakol. Teraz idem na tú najťažšiu, sa mi zdá, prekážku. No jasné, GG. Ideme na to. Hop. Tak, nice, hop. Na prvý pokus, čo si? Niekedy som to dal, ľudia, že na 50. pokus, seriózne. To niekedy bolo brutálne ťažké. Á, zase som padol. No. Ideme riadne. No, ideme na policajta. Bože, na policajta. Ideme na kuchára. Na kuchára ideme. Zoberieme si túto food zuku. Jau! No, ja som pomalý. Kde si? Easy. Do lobby. Toto si môžete nahať, čo je dobré, že teraz tie itemy môžete nechať. Tu máme ďalšie coiny už. Stavte sa ľudia, že ja na konci videa v tom leaderboarde budem mať, že najviac tých coinov. Lebo ja som ich mal minule veľa. Najviac som ich mal, nechápem prečo z celej hry. Neviem, či to je vôbec z celej hry. Ja si myslím, že to je z celej hry. Že toho nikoho nezaujíma tej coiny. Inak môžeme si dať túto hru aj s modmi, čo by nebolo zlé. S modmi hrať túto hru. OK, ja som sa skoro dotkol toho červeného, čo si. No poď, dobre. Nice. Potom pôjdeme na toho veľkého robota. A už ideme teraz na neho. A mám iba 7 minút, to je docela slušné. Docela slušné to máme, že 7 minút. Inak kto z vás si bere aj druhú dosku, že si jednu dá sem a druhú sem? To nechápem. Kde si, čávo? Tak. Nedočiahneš, čo? Na mňa. Patrikosaurus som videl jeho video, že on sa do ňoho bugol, aby ho zabil a jeho to ani nehitovalo. Počkaj, nezabije ma to, ten výbuch. Nie, nice. No. Tu máme tiež to tlačítko, nechápem. Ideme... Počkaj. Stopka. No. To čo malo byť? Ideme. Ušli sme z väzenia, ľudia, ušli sme z väzenia. Tak. Jak vystúpim? Jak sa vystupuje? Ja aj takto. Ešte musíme ísť otvoriť z druhej strany tú garáž, či čo to je? Mám zase tu tlačítko? Nie, to nie je ono. Tam by bolo napísané to regen. Ne! Stop! Ľudia? Ne. OK, tak skúsim to bez toho. Možno to bez toho pôjde. Hop. Nice.
Počkajte, ja chcem vidieť to auto. Počkajte, tu si poberem coiny. A chcem vidieť to auto, či sa stále krúti. Tak. Pozrite sa, ono sa stále krúti. Tak policajci bude myslieť, že má pokazané auto. No ideme... Ideme, ušli sme, majte sa všetci. Dovidenia, dovidenia. Máme 10 minút, 3 sekundy. Počkať. Ale to je dosť málo, musím povedať. Tu máme ešte tieto ďalšie hry, ktoré sa dajú hrať. Aha, ľudia, dačo tu svieti. Dačo tu svieti. Opa, dačo tu svieti. Vidíte, mám najviac coinov, potom sú tu ešte takí iní ľudia. To trošku aj seká, a tam vám to nevadí. No thanks, ja som tam nechťac klikol. Dovidenia. Máme to, ľudia, dohrali sme Berries Prize Obi. Som za to veľmi rád, za toto natočené videjko. Dúfam, že sa ma páčilo, ak áno, dajte like. Dajte odber, kto tu ste noví. A my sa uvidíme u ďalšieho videjka. No tak zatiaľ čau.